Volám sa Karin Kubíková, som šéfredaktorkou spravodajstva Rádia Éter a k tejto práci som sa dostala prostredníctvom konkurzu, ktorý bol vyhlásený, keď som bola prváčkou na fakulte masmediálnej komunikácie. Vždy som chcela byť moderátorkou, ale nakoniec ľudia, ktorí ma namotivovali, ma nahovorili, aby som teda bola redaktorkou. Ale skúsila som si aj byť moderátorkou, aj redaktorkou, ale nakoniec som zistila, že byť naozaj v tom spravodajstve je to, čo by som chcela robiť. Rádio prešlo mnohými zmenami, a to najmä technickým vybavením, a preto sa zmenilo hlavne aj spravodajstvo. Bežný deň redaktora vyzerá asi tak, že ide nahrať reportáž do terénu, kde vyspovedá mnohých respondentov, potom si to zostrihá a potom následne v štúdiu sa táto reportáž pustí počas pravidelných live správ, ktoré púšťame od pondelka do štvrtka, a to od 18. do 20. každú pol hodinu, vrátane teda počasia. Nie je to iba o tom pekne rozprávať, a to neplatí len pre redaktorov, ale aj pre moderátorov, webredaktorov, technikov, ktorých máme v rádiu, ale ide o to, že sa vzájomne teda motivujeme, ide o tú pozitívnu energiu, ktorú si medzi sebou dávame, a o to, že sa chceme naozaj zlepšovať. Ja sa priznám, ja nemám Ačka zo skúšok, ale tie teoretické vedomosti sa snažím využiť aj v praxi, ale som zastancom toho, že fakulta nám ponúka tie praktické veci a tie by sme mali naozaj počas školy využiť, a každý si nájde to svoje, a ja som si vybrala rádio. Napadlo mi, že sa presadím v takejto sfére, preto aj túto školu študujem a chcela by som v budúcnosti pracovať buď ako redaktorka, alebo ako nejaká PR manažérka, alebo v nejakej PR oblasti, pretože baví ma nie len rozprávať na mikrofón, ale baví ma aj písať. Takže túto školu neštudujem len tak, ale preto, lebo chcem pracovať v médiách. Ja som bola vždy veľmi aj taká akčná, hyperaktívna, a veľa ľudí ma tlačilo do toho, aby som skúsila túto masmediálnu komunikáciu, a že som taký typ, ktorý sa na to hodí, tak som si zistila také informácie o tom bližšie a naozaj som sa v tom našla, a postupom času, čím som viac na škole, tak zistujem, že som sa v tom naozaj našla. Na tejto škole som sa naučila jednej veci, a to je to, že keď sa človek naučí na sebe makať, tak verím tomu, že raz sa mu všetko vráti späť, a to, že my teraz na sebe vynaložíme strašne veľa úsilia, tak raz sa nám to možno 100-násobne, možno to nebude o mesiac, dva, ale možno to bude o rok, 2, 3, sa nám to všetko vráti späť a naozaj tie výsledky budú za to stáť. A hlavne, čo je veľmi dôležité, tak netreba si brať k srdcu tú pochvalu, ale treba počúvať kritiku a treba počúvať ľudí. To je veľmi dôležité.